Prosím, môžete ísť. Ahoj. Zatím sme tu ešte speváčku nemali. Takže Lenka, teraz vám dám trochu otázok. Dobre. Takže, jak ste sa k tomu dostala? Jak ste začala spievať? Ešte raz. Že chcem vám povedať, že jak ste začali spievať. Kedy toto začalo? Že ste takto začali? Ešte ako malé dieťa do školy, keď som chodila, ma začalo baviť spievať a prihlasovala som sa na spevácké súťaže. No a vždy som skoro mala prvé miesto alebo druhé. A tedy ma začal ten spevácky vážne baviť. Tak som sa prihlasovala na všetky súťaže, na jaké sa mi dalo a jaké sa konali. A tak som sa dostala až a potom som sa stala až taká slávna, no a tak ďalej. Dobre. A jaké to je, keď ste taká veľmi slávna? Jak sa cítite? Jaké to je? No, celkom dobre, ale niekedy to je také na nervy, keď všade sa tlačia fanúšikovia, vy nemôžete ísť ani do obchodu. To dobre poznám. A páči sa vám tento život alebo nie? A niekedy je veľmi dobrý, keď spievam na nejaký okresný koláč, kde som ešte vyspieval, vtedy ma to veľmi bavilo. Ale aj teraz, keď už je takto na nejaký slávna velikánsky, prosím, môžete ísť. Jak to poviem, na dôležitých speváckých súťažiach, tak baví ma, to som rada, ale niekedy to ako nechce sa mi, ale niekedy som radšej žil normálny život, nebyť slávna. Proste kedy ako. A jaký je váš, keby ste nebola takáto slávna, čím by ste chcela byť? Jaký koníček by ste chceli mať? No, vedela som ako malá aj veľmi pekne malovať, takže asi by som malovala obrazy, alebo také. No, alebo dneska tak, bola by som maliarka obrazov, lebo viem fakt veľmi pekne malovať. To ja neviem. Keď sme o toho spievania, asi by vám vadilo, keby ste nám tu zaspievala. Ani nie. No tak, zaberte si mikrofón. Aha, počkať, musím si rozmýšľať, ako budem pesničku. Dobre. Takže chvíľku trpenia. Miška, otoč na mňa kameru. Miška. Otoč na... Dobre. A teraz uvidíte naživo spievať Lenku Totovu. Nemám ešte vymyslené, čo zaspievať. Dobre. A teraz o pár minút uvidíte spievať Lenku Totovu. Mne to bude. Takže zaspievam vám jednu pesničku, ktorú som sa našla ešte v škole. Takže 3, 4, vrša dolina, pekná rovina, tie slovenské dievčatá, dievčence sú jak tá malina, vrša dolina, pekná rovina, tí slovenskí mladenci sú jak tá grafia. Ďakujem. Takže
teraz nám slávna hviezda káže jej slávny dom. Aha, tak, poďme. Miška, stopni to. Áno. A tak vstupujeme do našej hlavnej hviezdy, Lenky Tótovej, do jej slávneho domu. Môj minulý dom, kde som vyrastala ako dieťa s rodičmi. To je mama a otec. A Je tu veľmi je pekný. moja izba. Veľmi pekný. Toto všetko som namalovala sama. Ale nemôžem sa považovať za nejaká umelca. Tak, a toto bol koniec. Takže ja už by som mala ísť. A my takisto. A toto bol koniec. Účinkovali Sandra Mistríková, Lenka Tótová, Michala Malíková. Natáčala Michala Malíková, hrála Sandra Mistríková, Lenka Tótová. Koniec.